OK, OK, čusté a dneska si ukážeme po dlhej dobe Fortnite, ale Only Up. Wow! Už som včera hral Only Up, čo dopadlo veľmi dobre, lebo som mal 900 metrov. A ja som vôbec nevedel, že jak, a tak chcem si ešte raz zahrať. Ja som si povedal, že idem na video si zahrať. A my môžeme ísť na Fortnite Only Up. Dobre, my už sme v hre. Len nastavím kamerku. Tak. To už by to malo fungovať. Dobre. No, jak som hovoril, že včera som mal viacej metrov, čo som ani asi nikdy nemal. Tak skúsim, že... No, dobre. Skúsim, že či zás nebudeme kus veľa. A mám dosť podložku, ale nevadí. A tu si vyskočíme. Ja už poznám tie škrátky. Hopa, hopa. Dobre. Hopa. Oh no. Kamo. Dobre. Bojím o kameru, že nebudete vidno. Tu nechcem ísť, ale môžeme skúsiť. Hopa, hopa, hopa. Easy. Ešte špít. Hopa, hopa. A easy, kamo. Pneumatiky jak nič. Toto som dal. Easy, peasy, lemon squeezy. Ja! Kľud. Dobre. Žiadny stres, no stres, pohodičku, do přírody. A minule som tu spadol, lebo tu mám skočiť. Tu nemám dávať speed, lebo minule som dal speed a tu som dopadol a skoro som spadol dole. To nevadí. A ešte raz sme hrali ďalší Only Up, to je taký T-Rex s checkpointami. To bolo tiež dobré, lebo to bolo s checkpointami, ja neviem prečo vypadá tá kamerka. Musím ju nastaviť tak. Budem vypadať kúsok. Neviem jak vy, ale no musíte si proste zvyknúť, no. Čo už? Už jednu minútu. No už. Minule som mal, že 11 minút, alebo koľko. A to som mal len 900 metrov za 11 minút. Kokos. Toľko. Som dobrý, ja som veľmi dobrý. To nič, to klasika. Dúfam, že toto video nebude mať 2 hodiny. Ale nevadí. Hopa, hopa, fúha. Nie. Hopa. Easy, neviem prečo som šťastná. Je to, ale nevadí. Ukážem vám jednu škrátku. Ešte nie, teraz. Nemusíte tam ísť. Tu vyskočíte. A už ste tu. Takže preskočíte asi jeden skok. Idem tryhard. Ne, komu? Začína hnevať. Včera mi to šlo lepšie. Ale kľud. Dobre. Kľud. No. Žiadny speedrun. Nič. Hopa, hopa. Tu viem, že mám skočiť. Tak, na schody. Hopa, hopa, ďalší schod. Tu urobíme tú škrátku. Hopa, hopa, hopa. Tu nemám skákať. Ani tu. Tu už môžeme.
skákať, dať shift, alebo no, utekať. A to minútu mám asi vždy. Ale už! Nice, prosím. Ty kokos, ja som nejaký šťastlivec. No, ale tu nechcem skákať. Opa, nie! No, počkajte si chvíľu. To dokážem. No, sme tu, netrvalo to vôbec dlho. A môžeme ísť zas easy. Tu poznám škrátku, ďalšiu. Hopa. Tam dopadneme. Hopa. Teraz hopa. Hlavne spadnúť. Hopa. A hopa. Easy. Lemon. Squeezy. Fúha. Toto nenávidím vôbec. Keď to mini cestičky. Hopa. A tu nechcem behať, lebo tu nedobre behať. Ale nevadí, tu zás pojem pomaličky. Bo viem, že tu nie je žiadna trapa, ale nepoznám túto cestičku naspamäť. A sme season 2. Nice. Nebolo to tak ťažké, lenže tu už to hrám. No, prišiel som tu za 3 minúty. Wow. A viete, kde som spadol na 900 metrov? No pri ľadovej sezóne, lebo viete, jak sa šmíka tá ľadová sezóna. No tak tam som ja spadol. Tak minulé Alcom. Nechcel by som. A tu som tiež, no nie tiež, ale môj kamarát tu spadol. Tam. No. Kamerka. Tu musím ísť pomaličky. Tu tiež, tu som šiel. To je najlepšia cestička moja. Milovaná. Tu je to asi aj najkračšie. Lebo aj asi najľahšie, keď tu nehra nejaký bačík. Bože môj. Bože, prečo mi to vždy padá? Nebojte, z tomu si kúpim taký držiak. Oh my god. To je hrozné. Do Boha. Kde mám ísť? Vôbec neviem, kde mám ísť. Aha, tu sú schody. Ale nejdem cez schody, ale... Hopa. Stresy. Vždy mi padá tá kamera. Stresy. Messi. No tak tu určite nejdem. Tu by šiel len Alcom. Ale keby som spadol, aspoň by som možno tam spadol, ale neviem, ale asi hej. Ale keby som spadol, tak to padnem, takže dobre. Ale poškodí to pust, lebo zastojí sa skákať. Nechcem veľmi dávať shift, ale no. Viem, že cez toto sa nevieš rozpadnúť. Hopa. Tu už tak stresujem už. Aha, Xbox, výborné. Bo viete, toto mi robí Xbox. Ja som dal Ačko, proste neskočil som. Na Xboxe mám Ačko ako skákanie. 6 minút. No tak tam som asi nemal 11, tak asi viac. Ale keď som mal 11, tak som asi season... Aha. Ja som šiel asi na speedrun. Speedrun. Ja neviem, prečo som mal tak malo minulé, tak lebo asi
jak som šiel, jak som šiel, tak som proste mi dávali dole sekundy. Asi aj minútu raz, alebo dvakrát. A to také, no. Aj ten čas je na nič. Aj tak. Čo z toho? A aj tak to musím skočiť. Ale viete čo, tu sa to aj laguje, takže to je ešte dvojnásobno ťažšie. To je dosť ťažké. S kamerou musel. Kamo! Nechápem, prečo mi to vždy padá? Kdy? Je to najhoršie, lebo musíš toto robiť a to by to možno bolo ľahšie, ale nevadí. Aha. Teraz kam mám ísť? Tu. Zóna 4. Už. Ja, tu mi povedal môj kamarát, že tu si mám dávať pozor. Aha. Tu som potom tu skočil. Som rozmýšľal, si zapamätal. Som skočil. Hopa, tu by som mohol tu skočiť, ale nebudem riskovať. Už len 400 metrov. Nice. Hopa. Tu sa toto urobím pomaličky. Tu sa CTRL. Tu špít. Aha. Tu by som nerád spadol. To zase zabludí. Ale nevadí. Ja neviem, kam mám ísť. Dobre. Dúfam, že ide video. Ide. Takže tu a tu. Nice. Ja túto tu neznášam. Bože, tu sú tie zabugované blbosti. No. Tu musím ísť veľmi pomaličky. Dobre. Sorry, že idem tam tak pomaličky, ale nechcem. Ale že nechcem spadnúť. Bože môj. Okay. Tu sa poučím tiež od Alkana, že nemáš tu skákať, nemáš tu, ale tam. Že tu. Hopa. Nie. Shift. Only up. Profesionál. Na rebríku stál profesionál. Ja som aj profesionál. Only up. Čo je ešte horšie, ako Battle Royale. A vy si hovoríte, že ja som nikdy nehral Only Up, lebo 24/7 nie Only Up. Jak to volá? Battle Royale a Reloady. Poznám také. Hráme sklady, hneď nás vypne typek, bod je tam 1 ku normálne 100. Predtým, jak som hral jednu mapu, tam neboli a tam som normálne, nešlo mi CTRL. To vidíme, mám 600 metrov, tu asi budú tie vozíky, čo tu bude toto? Tu čo bude? Vozíky. Už sme tam. Jak rýchlo
12 minút, easy. 12, jo, tu. Ja, toto. Tu pôjde pomaličky. Dobre. To nikto nevidel, aj toto. Tu máme ísť pomaličky. Hopa. Do Boha. Nie, dúfam, že nie. Oh môj god. Dúfam, že som nepovedal. Dúfam, že do Boha není nadávka. Lebo ak áno, a budem normálne 700 či 760, to by som sa nahneval. Keby mi to zmazal to video, len kvôli 2 slovám. 2. To slovo som povedal 2-krát. Ale sme už u Kevina. Pohodička. Však to 9 metrov mám, hneď. Ale počkajte si. Tam som, jak je ten ľadovec, tak tam som spadol, lebo to sa šmíka dole. Uj. No, tak vozík. Nič, už tu není. A tu, aha, počkaj, 13. Nie! To bolo neviem dobré. A toto nechcem robiť. Neviem istotku. A videl som Alkanové video a to mal tu Keviny normálne. Mal tu proste po bokoch mal, no a ja som mal teraz Keviny fialové. Bože. Prejsť sa tu. Opa. Ja som sa prejsť tu odrazil. Nejak Alkan, odrazí sa 1 alebo 2-krát a škrtol normálne. Ja to riskujem. Nie. Vystresovaný som. Ne. Jo, tu je to ťažké. Jo, to zase bude 2 hodiny. To ani nechcete vedieť. Preskočíte to video. No. Lebo si pretočíte, lebo toto. Bože. Ja vám to, aby ste museli čakať 5 minút na tých plotoch, tak ja vám to, viete, čo urobím. Ja normálne prídem a normálne vám dám. Tu, jak som, vám teraz vám stopnem, aby ste nemuseli čakať 20 hodín. No, Boha. To není dobre, dal som toto, ale tu som spadol. A teraz, lebo neviem jak, Nie, nerob mi to. Pomaličky. Vôbec ide. Plus. Prosím, daj to. Jožinko, daj to. No tak. Nice. Come on. What? Ja som to dal? A mám môj najväčšie skore. Ty kokšo. Toto je dačo. Tam je meteorit. To je chapter 2. A tu pôjdeme sem. Jo, tu som mohol robiť toto. Jaj. Som tiež dobrý. Tu. Nie. Vozíky. Zachyť sa. To sa stáva. Dobre, to sa stáva. Áno, to sa stáva.
Aha. Nie, że nie. Ja som dobrý. O Bože môj, nie. Prečo som musel spadnúť? Oh no. Nejak to vymyslíme. Ja, čakaj dole. Ko dole. Ja neviem, ja neviem, ja som prehral. Prehral som úplne, na mizine som. Hej, to nepôjdeme. Ja neviem, kde je ísť. Tu vyzerá to dobre. Nie, do boha! No. Dobre, končím. Ja som tiež dobrý. No, čo už? Spadol som z 900 metrov. Ale tak je to môj rekord. A to je veľmi dobré. Že veľmi. A dúfam, že ste si video užili. A tak čus.